Ahojte priatelia, nachádzame sa práve v Poprade vo vyhľadávanej časti Veľka a tu máme pre vás na predaj rodinný dom v radovej zástavbe. Tak si ho poďme spolu pozrieť. Čo poviete, priatelia? Víkendová grilovačka s priateľmi a tento nádherný výhľad k tomu. Ak vás táto ponuka zaujala, tak sa mi ozvite a dohodneme si spolu obhliadku. A ak chcete aj vy predať svoju nehnuteľnosť naozaj výhodne a bez starosti, tak vám s tým veľmi radi pomôžeme.